Predstavíme si paralyzer s baterkou typ 8810 so zoom stmievacou hlavicou. Je to jeden z paralyzerov, ktorých máme na stránke. Jeden z výkonnejších. Výrobca udáva až maximálny výboj 10 miliónov voltov hore na kontaktoch. Je to klasický paralyzer, no je pevnejšieho prevedenia. Naozaj pevné hliníkové telo. Jednou z výhod je aj nie ako ostatné paralyzéry, že majú len klasické sklíčko, ale majú čočku, ktorá vlastne, ako môžete vidieť, ktorá vlastne lepšie rozptýliva svetlo. Vlastne má to potom lepšie svietiace vlastnosti. Tento paralyzér je iný od ostatných tým, napríklad, že obsahuje túto zoom rotačnú hlavicu, s ktorou si nadstavujete svetlo. Keď zapnete svetlo, ešte predtým, než ukážem, paralyzér má tri funkcie svietenia. Je to 100% svietenie, 50% svietenie a stroboskop. Vlastne toto je 100% svietenie, s tou zoom s tmievacou hlavicou si môžete takto zasvietiť pekne na jeden bod. Vidíte, v noci má dosvit táto baterka až do 200 až 300 metrov, v závislosti od podmienok. Alebo si môžete svetlo rozptýliť vlastne takto, keď niekde na blízko chcete svietiť. Je to naozaj výhoda, v noci viete si posvietiť niekde ďalej. Naozaj má aj výkonnú tú LEDku, tento paralyzer oproti ostatným. Obsahuje aj samotný paralyzer, ktorý je aktívny, keď je vlastne všetko ostatné vypnuté, musí byť dolu. A zadný prepínač musí byť na funkcii ON. Zapnutý a opačným tlačítkom aktivujeme paralyzer. Naozaj výkonný paralyzer oproti ostatným, výkonnejší, takisto ako udáva aj výrobca, že by mal byť. Má pevné hliníkové telo, naozaj veľmi pevné, nič nevrzga. Vlastne to len táto hlavica je posuvná. Obsahuje nylonovú šnúrku, ktorú máme prakticky skoro u každému takému paralyzéru. Vlastne takto si ju dáte cez ruku, aby vám paralyzér buď nespadol, alebo aby vám ho niekto nevytrhol z ruky, keby náhodou pri sebaobrane. Mám tu na porovnanie aj paralyzér RD 2013, aby sme videli, že o aký kus je asi väčší. Toto je klasický, to je ten predstavovaný vlastne 8810. Toto je RD 2013. Vidíme, že tá hlavica je o niečo vyššia, vlastne tento nemá funkciu tej zoom rotačnej hlavice, takisto má, celkovo je taký menší, čiže aj akumulátor, ktorý je vstavaný v každom z nich, je určite silnejší, túto dlhšia výdrž batérie, ako môžeme vidieť, nemá až také svetelné výkony ako tento ZZ paralyzer. Je dodávaný vlastne takto s nabíjačkou, takéto krabičke. Nabíjačku jednoducho zasuniete do zadnej časti paralyzéru a kolík už len do siete 230 V. Nabíjanie signalizuje červená LED dioda, ktorá je vzadu. Myslím, že ostáva červená aj po nabití, to znamená, že po nejakých 6 hodinách, píše výrobca, po 6 hodinách treba len odpojiť zo siete, paralyzér by mal byť nabitý.